Bývam v Trstenej na sídlisku Západ. Môj obľúbený šport je basketbal, vybíjana a futbal. Moje najlepšie kamarátky sú Katka, Paulínka, Sárka a Barborka. Moje obľúbené jedlo je palacinky, pizza, rezen s kašou. A v štúdiu Gombík by som chcela byť kameramankou a moderátorkou. Čaute a teším sa na vás všetkých. Ahoj, ja sa volám Barbora Sirotová. Bývam vo Vitanovej a mám 9 rokov. Mám rada spievanie, maľovanie, učenie. Môj najlepší šport je vybíjana a futbal. Bežanie na čas. Zbieram nálepky a keď som bola menšia, zbierala som aj sloníkov. Moje obľúbené jedlo je palacinky, rezen s kašou. Moja najlepšia kamarátka je Sonička, Sárka, Veronika, Simonka, Aťka, Katka, Paulínka. Na krúžku Gombík by som chcela byť fotografkou. Ahoj. Ahoj, volám sa Simonka, mám 9 rokov. Som žiačka 4. B triedy. Medzi moje najobľúbenejšie predmety patrí slovenský jazyk, matematika, počítače a výtvarná výchova. A tancujem. Svoj zvyšok času venujem svojmu malému bračekovi. V štúdiu Gombík by som chcela zaujať miesto fotografky a kameramanky. Ahoj. Volám sa Boris a mám 10 rokov a chcel by som sa stať kameramanom a fotografom a pre štúdio Gombík by som chcel byť hlavným kameramanom a fotografom. Ahoj! Ahoj, volám sa Veronika Žečicová, mám 9 rokov, chodím do 4. B triedy, môj obľúbený predmet je matematika, slovenčina, čítanie, hudobná výchova. Najradšej mám jedlo rezeň s kašou, polievku, ľubovú a môj obľúbený šport je vybíjana, futbal a basketbal. V štúdiu Gombík by som chcela robiť moderátorku a kameramanku. Ahoj. Ahojte, volám sa Tanička Javorková, som zo 4. B triedy. Moje najobľúbenejšie jedlo je pizza, hranolky, palacinky. Moje najlepšie kamarátky sú Veronika, Sonička, Barborka a Simonka. Pre štúdio Gombík by som chcela byť redaktorkou, fotografkou a kameramankou. Ahoj. Ahoj, volám sa Paulínka. Moje obľúbené zvieratá sú kone, delfíny a psy. Mám rada palacinky a hranolky. Moje najlepšie kamarátky sú Katka, Sonička, Sárka a Barborka a Veronika. V štúdiu Gombík by som chcela fotografovať. Ahoj. Ahoj, volám sa Sara Husová. Mám 9 rokov, bývam v Trstenej, rada športujem. Rada hrávam tenis, futbal, lyžujem, tancujem, plávam. Som sa stať kadeřničkou a v Gombíku by som sa chcela stať fotografkou. Ahoj. Ahoj, volám sa Duško Adamek. Bývam v Ústí nad Priehradou a z môjho najobľúbenejšieho športu je snowboarding, futbal a basketbal. Môj najobľúbenejší predmet je matematika. V štúdiu Gombík by som chcel byť kameramanom. Ahoj. Ahoj, volám sa Andrej Gloviak a moje záľuby sú vozenie sa na motorke a skákanie na bicykli. A pre štúdio Gombík by som chcel byť fotografom a kameramanom. Ahoj. Ahojte, volám sa Kristina Borošová. Bývam v Trstenej, ulica Mieru 552. Chcela by som sa stať pani učiteľkou, predávačkou, kuchárkou. Moje obľúbené jedlo je pizza, pezancová polievka, rezeň, kurča, hranolky a v štúdiu by som chcela vodiť. Ahoj. Ahoj, volám sa Katka Poláčiková, mám 9 rokov. Moje obľúbené zvieratá sú psy a delfíny.
Moje obľúbené jedlo sú hranolky a palacinky. Rada krasokorčulujem. V štúdiu Gombík by som chcela byť fotografkou alebo kameramankou. Ahoj! Tak ja som pani učiteľka Gabika, učím štvrtákov, najradšej mám prázdniny a voľno a v štúdiu Gombík by som nechcela robiť nič, lebo verím, že šikovné deti to urobia všetko za mňa. Ahoj!